V stredu 6. decembra, presne v deň svojho sviatku, prišiel medzi nás opäť Mikuláš. Úderom 16. hodiny zavítal na zaplnené námestie mieru. Sprevádzaný svojimi spoločníkmi, anielom a čertom, rozjasal s napätím čakajúcich návštevníkov. Po srdečnom privítaní slávnostne rozsvietil vianočný strom a otvoril tak prvé z tohtoročných vianočných podujatí v Holíči. Mikulášske podujatie zorganizovalo mesto Holíč v spolupráci s materskou školou Lúčky. Deti s pani učiteľkami pripravili program plný pesničiek, básničiek i tanca, ktorým vniesli do centra mesta tú správnu mikulášskú atmosféru. Po vystúpeniach detí sa o slovo prihlásil čert. Na pódium si pozval jedno z detí a spolu s anielom sa postarali o ďalšie spestrenie programu, ktorým zabavili stovky prítomných návštevníkov. A potom už prišla najmä tými najmenšími netrpezlivo očakávaná chvíľa a s ňou odpoveď na otázku, či aj oni budú obdarované malým darčekom. A keďže všetky deti, ktoré na mikulášske podujatie zavítali, boli celý rok poslušné, Mikuláš ich odmenil zaslúženou sladkosťou. Sviatočnou atmosférou ožije centrum Holíča i počas nasledujúcich predvianočných dní. Až do 22. decembra sa otvoria na námestí Mieru brány vianočnej tržnice s občerstvením a vianočnými suvenírmi v drevených stánkoch. 21. decembra ožije námestie vianočnou párty s celodenným programom plným hudby, spevu i tanca v podaní holíckych škôl, súborov Echo, Luna a Valša a spolu s maskotmi príde zabaviť i populárna Mia.